Hello, chlapci, devčatka. Dobrý deň. Dobre, dneska ďalší replay zo série tých brutálne dobrých replayov, ktoré mi došli. Dneska si ukážeme Harugumo. A chcel som už dnes robiť, som myslel, že v nedeľu vydám tú strašnú šupu. Ale vzhľadom na to, že včera som stiel len jeden replay, to znamená včera som dal Neapol, dneska je tu Harugumo a keďže Harugumo dopadne ako dopadne, bolo by to doslova že kontraproduktívne, aby som k Harugumu vydával práve ten exkluzívny replay s tým európskym damage rekordom, ktorý vás ešte čaká. Ten si asi necháme na pondelok reálne, mám taký dojem. Prípadne na útorok, keďže pondelok je, a možno na pondelok, keďže pondelok je Nvidia večer. Takže možno na pondelok to necháme ten replay, lebo fakt nechcem, aby ako keby bol pomiešaný prípadne, aby som to bol úplne správne. Nechcel by som zazdiť tým možno toto Harugumo, tým, že ten druhý replay samozrejme by bol úplne extra, plus tam mám ešte nejaké ďalšie. Každopádne ten európsky damage rekord s loďou, ktorú vám nechcem predsadiť, kde sa to stalo, tak ten si ukážeme a buď zajtra alebo pozajtra. Dobre, aby toho zasa, akože dlho som nič nerobil, teraz nie vychádzajú videa, takže aby to bolo jasné. Teraz sa budeme ale venovať Harugumu ako takému, pretože ja sa celkom teším na to, že tak ako som spomínal už včera, chodia mi aktuálne replay s loďami, ktoré ja tak často nehrávam na streame. Nie, že by boli zlé, oni sú výborné, ale ja mám takú nejakú osobnú preferenciu v tých loďach za poslednú dobu, ktorú hrávam. A osvedčilo sa mi to vzhľadom na ten priebeh toho matchmakingu a všetko ostatné, to rozpoloženie tých hráčov. Takže sú niektoré loďky, ktoré proste fakt neťahám von do hry tak často. Harugumo je jedna z nich. Harugumo som hrával častejšie celú tú líniu. Tým, že Harugumo líniu mám aktuálne vždy resetnutú kvôli tým výskumným bodom, tak proste tú líniu celú nehrávam, fakt ho používam len na reset, keďže je to najlacnejšia línia na resetovanie a na získavanie výskumákov, tak tým pádom bohužiaľ Harugumo, celá tá línia, to znamená Akizuki Kitakaze Harugumo, ktorá sa odvetvuje vlastne z tých japonských dedeček, tak samozrejme u mňa aktuálne absolútne, že len doslova bere miesto v prístave, v pozitívnom, ale tentokrát duchu. Takže my si ukážem dneska Harugumo. Matchmaking bol takýto, to znamená 8 až 10. A Benson už dostal počuní pre istotu. Chuďák rovno na viazde, proste do Ačka, dostal výkrm od Shimi. Takže niekde je to okolo Shima. Desiatky máme len DDčka, to znamená Harugumo, Shima sú jedine desiatky. Všetko ostatné 8 až 9. Je to hodne priaznivý a pozitívny matchmaking pre Harugumo. No, tu sa ani nemáme o čom baviť, že by náhodou nebol. Vidíme tam aj ponorky na tej ľavej strane. Takže máme tu všetko pokope. Na druhej strane vidím, že to podľa minimapy zasa klasika. Poďme všetci zakempiť sa k jednej skale u NMákov. Dokonca okolo lietadlové lode pre istotu. No. Harugumo ako japonské dedečko je proste čistý gumboat. Čisto určené s tými 10 dvojčkami na obstreľovanie. Nemá to nejakú extrémnu alebo extrémny kaliber. Väčšina ľudí už od Akizuki používa IF-čkové vylepšenie, pretože tie granáty majú tendenciu sa proste tak, ako to vidíte, rozbíjať o ten pancier, proste neprerazia, nemajú ako. Tam nemajú tú proste penetračnú hodnotu, nemajú ani takú silu, ani takú ústevú rýchlosť, aby to niečo robilo. Takže väčšina ľudí tam používa práve build na IF-čka, aby samozrejme akože dávali priamy damage, pretože otázka je vždy taká, tým, ak to vedečko to by zmenilo. Buď si vyberiete IF-čka a robíte priamy damage, alebo si vyberiete proste tú možnosť demoličného experta a robíte ohne a zapálenia. Je to samozrejme na každého osobnej preferencii, čo bere ľahšie. Ja osobne už tam používam buildy na Akizuki na IFčka, pretože ako tie 100mm dela proste fakt nerobia nič. A pokiaľ si zoberiete aj teraz, mám tam 40 prestrelov 31x bez prostrelení, to znamená bez akéhokoľvek damage. No, ako tým ohňom je fajn, keď tá loď horí, ale ako to, čo dokáže to Harugumo zo seba dostať za tých niekoľko sekúnd de facto akože strieľania, tak tie nohy nemá šancu napaliť taký damage. On je lepšie robí priamy damage tými delami. Samozrejme aj versus iné DDčka, tým, že už dneska to máme viac pancierové lode ako bývali predtým, tak je to samozrejme ešte o niečo iné. Máme tu proste nemeckú lajnu, máme tu loďky typu na desiatke Ragnar, Elbing a podobne, kde fakt tie lode proste majú ten bočný plát, tuším až 25 mm, takže tam fakt proste nemáte šancu s tými 100 mm kanonami robiť akože ani prst tými hečkami, tam to proste bez toho nejde. Tým pádom
treba to proste nejakým spôsobom posíliť. A ponortička. Mám taký deň, že ponortička akože práve dohrala. Bolo by to výborné, pretože na domácej strane máme 3 mŕtve lode, takže prvá mŕtva je nemákov. Harugumo s jedným torpedometom, japonskými supersilnými torpedami, ale len jedným torpedometom, to znamená 6 torpedáva naraz. Oproti tomu line na Shimakaze je skôr torpedová, to znamená Shima má 3 torpedomety po 5. Tam sú rôzne variácie tých torped 8, 12, 20, Harugumo má 12. A tam to je tuším bez výberu, ja si dobre pamätám. Ale má reloader, to znamená vie pustiť naraz 12 torped, v podstate po reloade 6 a potom ďalších 6. Harugumo fakt reálne ťaží presne z tohto, čo teraz vidíte, proste doslova rozoberačka všetkého, čo je okolo tými delami. Shima versus Harugumo na dela nemá šancu, samozrejme Shima má nejakú tú alfu zvýšenú, to je pravda, ale tam v podstate v tomto momente je to vždy Harugumo má väčšiu palebnú výhodu. Harugumo ako gunboat postráda to, čo už majú tie novšie lode, ktoré došli do hry, to znamená heal. My sme tam teraz natriafali. To fakt? Jako normálne? Nenávidím vás, ak sa dokážete vyhýbať týmto torpedom, až by som tam zastavoval, nevadí. Jak som bol doteraz múdry, normálne mi zabehlo, jak si sa do prdele tomu vyhol? To je moc. No nič. Harugumo fakt ťaží proste z toho, že trafí torpedo. Vždy to tak bývalo, ako náhle máte proste torpeda, to ten istý princíp ako gearing. Torpedom trafiť nepriateľský cieľ, spôsobiť mu záplavu, takže flooding, dopaliť to hečkami, proste zo smoku asi vybavený. Harugumo to isté, tým, že Harugumo bohužiaľ nemá heal, to je to, čo som chcel vlastne dopovedať. Tak v prípade, že by sa Harugumo stretlo s loďami typu Ragnara spol, Harugumo to nebude mať také jednoduché, napriek tomu, že má 10 diel v podstate, alebo 10 kanónov, nebude to mať také jednoduché, pretože predsa len ako proti nemu sú lody, ktoré majú heal, majú aj nejakú kadenciu a podobne. To Harugumo je dneska také, že je to taký nepríjemný hečkový spamer v tomto momente, ale v prípade tých gumballtových verzií, ktoré tej hre už sú, po tom čo Harugumo bolo vydané, tak Harugumo už není proste na vrchole potravinového reťazca. Sú tu silnejšie a lepšie lode, ktoré to Harugumo dokážu rozkrájať. Dokonca teraz momentálne uvažujem nad jednou vecou, toto si budú pamätať, už nebudem možno hovoriť pamätníci, ale ľudia, ktorí hrávajú lode dlhšie. V minulosti fungovalo, že lode DDčka ako také nemajú citadelu, ale DDčka dostávali full penny, to znamená plnú penetráciu. A dokázali byť fakt zmazané na ranu, potom sa to zmenilo a VGčko to upravilo tak, že DDčka dostávajú tzv. Overpenny, to znamená 1 desatina damage'u spolého, to znamená keď si to dala 14, tak dostane 1400. Ale boli dve lode, ktoré vlastne ešte stále majú mechaniku takú, že dostávajú full pen a jedna z nich je Chabarovsk. A ja mám strašný pocit, že tá druhá je práve Harugumo, že Harugumo je presne... Ja si teraz fakt nie som úplne istý ako pri komentovaní, ale ja mám vážne pocit, že Harugumo a Chabar sú jediné tie dve lode, ktoré ešte majú na sebe stále tú istú starú mechaniku, že proste tie lode dokážu dostať full pen a je to robené kvôli tomu, že to vlastne akože extrémne silné gumbouty, takže ten postih, ktorý v podstate, alebo ten buff, ktorý dostali ostatní DDčka, ich dvoch úplne že obišiel presne kvôli ich ako keby schopnostiam. Chabar to dostal kvôli tomu, že má aj heal na výber, Harugumo to asi dostal len kvôli delám, ale a kvôli tomu HP poolu, ktorý má v základe. Každopádne u Harugumo aktuálne som si není úplne istý, my sme to prepli APčka na ladu, ale pozri sa. Proste, citadela tam nepadne, ale ako tá frekvencia tej palby, proste tá kadencia, to DPM-ko je neskutočné, takže... My sme tu v podstate 10 minút hre. Trafili sme 3 torpeda japonské, čo samé o sebe je samozrejme strašný výkrm pre tie lode. Máme 3 killy. Mŕtva Shima, doklepnutá ponorka, dožraté Albemarle. 100 000 doma. Už teraz sme na tom v podstate strašne dobre, pretože... Ako je to úspešná hra. Pre nás. Svietime... Asi na Kastony sa sme svietili chvíľu. Mám pocit, že medzi tými skalami mohlo byť. Jop. Bol tam Castonis, na toho sme svietili, ktorý my máme robený zjavne do strel, pretože 15,1 km máme reálne do strel. To je práve to, čo sa na tých ľuďach robí, to je to, čo sa robí na gumballtových DDčkách. Tam to je presne rozdiel toho buildu, že či to robíš teda v rámci... No, tak teraz chválne.
No, tak to nebude. Ja už som sa vyhľadal, či tam to ti vyžiaľ asi, nie? To je práve rozhod toho buildu, či to teda robíš na spôsob gunboatu fullového, alebo na torpeda, samozrejme, či má spolu sa stáva na torpeda, ale aj na Harugumo sa stáva na gunboat, to znamená tam nelen, že dávaš čo najrychlejší reload na deláha, ale samozrejme plus do strel. Oproti tým gunboatom, ktoré sú také tie Chabar, Kleber, Marsu a spol, tie ťažia fakt akože z extrémnej veľkej rýchlosti, takže tie už pri tom plnom dostrle, ktorý je niekde nad 15 km, tak samozrejme tam sa ráta plus to, že letia cez 50 uzlov, plus samozrejme tí Francúzi tým, že majú ešte aj boost, tak tam to je šialená rýchlosť, dokonca v prípade Chabara, teda v prípade Marso, alebo Klebra v prípade použitia dokonca Aboného ako špeciálneho kapitána, pokiaľ máte 2 milióny otankované, tam vám to zrýchli ešte 8%. Samotná rýchlosť lode, tuším, že to je úplne najrychlejšie, čo dokážete v hre dosiahnuť, je to 60 niečo. Je ako na 60 uzlovú loď triafať na 15 km je skoro nereálne, lode typu dokonca Wooster by to nemali ani v zameriavači, to je ako to by musel úplne odzumovať vlastne zameriavač, aby vôbec tie granáty tam doleteli. To je tak neskutočný uhol. Alebo taká vlastne vzdialenosť plus tá rýchlosť. Takže ty zase ťažia z niečo iného. Preto to Harugumo hovorím, že ono je úplne úžasný, akože gunboat, vďaka tým delám, ale ten práve tá absencia toho healu je v dnešnej dobe taká strašne, strašne špatná. Je ako chudák Asashio. Vláďovi na diaľku posielame pozdrav, ako tu nemá veľmi čo robiť. Asashio má super hobinné torpeda. To je zrovna jedna z tých lodí, ktorá bohužiaľ nevytorpí ani križníky, vytorpí len bitevky a lietadlovky. A v rámci Asashio sa s tým hrá dobre, Asashio má výbornú alfu, ale proti Harugumu. Ako keby ho začal strieľať hneď s tým, že odchádza a uteká, tak teoretická šanca by tam nejaká na ustrelanie na dobrý výsledok bola, ale v tomto prípade ako čistý broadside, do toho otočka nemá ako storpiť, tak ako Harugumu jednoznačne ťahá za lepší koniec. Torpeda 12, pomrať si do nich možno vojde pustený reloader, aby sme mu dali ďalšie, tak tak toto pôjde, už 4 kg doma 148 000. Torpeda ďalšia na ceste. No, pomerne to síce točí, Johan strela spoza ostrova. Je to aktuálne stav 5 versus 3. Je to celkom zaujímavá situácia, domáci majú de facto, alebo zelený tým má 3 kepy. Takže kepy toto držia. Pomerne úplne evidentne odišiel z tých torped dopreč. My to tu dávame normálne na holovato z otvoreného mora. Celko sa mi páči jeho drzosť, Embryos akože tomu dáva strašnú drzosť teraz, pretože zrovna gunboaty typu Harugumo, ktoré nemajú heal, sa fakt hrajú väčšinou tak, že používaš ten smoke na to farmenie, málo kto si dovolí strelať z otvorenej pozície, pretože tá loď pokiaľ na sebe nemá, v prípade Japoncov ešte teoreticky vďaka Yamamotovi, sa ešte dohiluješ v prípade Krakena a zrýchli ti to reload, tak tam ešte teoreticky sa dá o tom uvažovať, ale vo väčšine prípadov, pokiaľ tá loď proste nemá heal, no nechceš tie HPčka tradovať, pretože ty ich nemáš ako doplniť. V prípade Arms Race modu, alebo akože závodov ve zbrojení, ak je to určené v tejto hre, tak áno, ale za normálne okolnosti proste akékoľvek HPčko stratíš, už proste nezoberieš späť. Takže nechceš toto robiť z otvorenej pozície, tu je úplne evidentne, ako tu sme boli, jak sa hovorí, hodne silní v kramflekoch, pretože tu sme si fakt domohli veci, ktoré normálne nerobíš. Krásna rozobračka na Azumu a Azuma nemala šancu. Kraken je doma. Toto je tá škoda, že tu nám chýba Yamamoto. V tomto prípade by ste si pozreli Yamamoto, pretože Yamamoto by teraz vystrelil tú svetlicu krásnu, keby to mal samozrejme aktívne. Dá sa to vypnúť, aby to nebolo vidno, samozrejme to ako sa dá vypnúť admirálska vlajka na lodi a podobne. Takže Yamamoto tam byť môže, ale nemusí to nikto vedieť. V prípade tých špeciálnych kapitánov alebo tých legendárnych kapitánov samozrejme je pridaný taký špeciálny stožiar vždy na tej lodi, kde hore svieti tá jeho admirálska vlajočka alebo tá kapitánska, volajme to tak. A viete si ju aj vypnúť, aby to nebolo vidno, takisto si viete vypnúť špeciálne trasírky alebo to sfarbenie tých výstrelov, väčšinou červené to býva alebo možno modré. Aj to si viete vypnúť, takisto si viete vypnúť efekt práve toho ohňostroja pri dosiahnutí nejakého úspechu a pri aktivovaní skillu, aby zasa nepriateľ nevedel, že tam máte špeciálneho kapitána, to znamená v tejto chvíli by nám už len bežal automatický heal, vrátanie zrýchleného reloadu a všetkého, ale nemáme ho tam, je to úplne evidentné, že tam Yamamoto není ani pri vypnutých tých akože vizuálnych efektoch.
Čože teda aktuálne škoda, pretože pri japonskej lodi, ktorá dosiahne Krakena, je to samozrejme neskutočne super. Aktuálne hráme 1v3, bolo to 1v4, keď ste si to stihli všimnúť pri tej Azume. Takže máme našlepnuté samozrejme pre istotu na super úspech. Ja to trošku zrýchlim, kam sa vlastne dostaneme, pretože tu nám nejde nikto. Tak tu nám zase sa vracia pomern. 927 bodov, máme aj smoke, máme aj boost. Teraz sme šupli boost. A na body jednoznačne vyhrávame. Tak to na body tu není absolútne o čom. Bodíky sú jednoznačne v náš prospech. Tie dva kepy absolútne budú stačiť, dokonca aj ten jeden kep bude stačiť. Myslím, že toto cečka nedojde tak rýchlo, aby to zastavil. Nejaké to torpedo určite čapne. Reloader už skončil. Máme ešte jeden. No, tam určite torpeda dojdu. Pekne za ostrovom, veľká ráže doma. Sice sme odhalení, ale už to nevadí v tejto chvíli. Smoučík pustený, pozri sa. Narátavame flooding. Pre istotu ešte aj dekepnuté. To je proste hod nepríjemnosť, no. Kepuješ, odrazu ti dojde také malé dedečko a dedečko ti proste zruší kepiček. Lion a Amagi sú niekde úplne mimo. Amagi teraz vyšla von. My na ňu svietime. Celkom vtipný, akože vtipný spot 6,9 km. Toto bolo možno trošku tesné, ale ono to až tak nevadí, pretože 996 bodíkov a narátame 999, ešte možno dopadne nejaký ten dekep. No, dopadli ešte 4 dekepy pre istotu. Takže vybavené, hotové, skončené. Pokiaľ ste si chlapce a devčata správne všimli, tak ako som dlho spomínal, Harugumo tu není len z toho dôvodu, že máme Krakena, ale je to z toho dôvodu, že okrem Krakena máme aj osamelého bojovníka, kámo. Ja netuším, jak to robíte s tými japonskými loďami, ale na to, že som tu komentoval e-booky predvčerom s osamelým bojovníkom ako najvzácnejšou možno medailou hre, medzi tými kúkam na doorplayu a došlo mi Harugumo s tým istým, hovorím, no to si robíte srandu, hovorím, kokos, tak to je najvzácnejšia možná medaila, ktorá existuje a vy to tu rovno dávate hru za hrou, neuveriteľné. Tá medaila sa udeluje samozrejme úspech, keď pokiaľ vyhráte hru a v tej hre ste ostali 1v4, tak ako minimum. Môžete ostať 1v10, ale ide o to, že musí byť minimálne 4 a ne máte živý a musíte byť v tej chvíli posledný člen vášho týmu, pokiaľ to dosiahnete, tak samozrejme osamelý bojovník znamená, že alespoň proti 4 nepřátelským lodím a vyhrajete bitvu. Neskutočný úspech, úplne super zahrané Harugumo, úplne na pohodu. Doslova to bola taká hra, že ja pri komentovaní týchto replayov mám niekedy doslova taký akože ten pocit, že vy to hráte s takou strašnou ľahkosťou a tie hry majú taký neuveriteľne akože jednoduchý priebeh, keď sa na to pozeráš, že doslova si hovoríš, že rovno ak vypneš to komentovanie toho replayu, zapneš si proste tie lody, kde si zahrať presne to, čo si práve nakomentoval. To isté bolo s tým Trompom, to isté bolo e-booky, včera to bol Neapol, dneska je to Harugumo. Čaká vás samozrejme ešte ďalšie niekoľko replayov, vás ešte čaká, ktoré ešte budeme uverejňovať pred updateom, pretože už tam došli a došli tam zase ďalšie a nové, za čo vám strašne krásne ďakujem, za tie replay začali chodiť, takže ešte vyberať. Ujo Embryos, GG, fakt, super zahrané Harugumo, úplne jednoducho, úplne na pohodu. A gratulka nielen ku Krakenovi, ale k tomu osamelému bojovníkovi, to je veľká gratulka, fakt veľká gratulácia z mojej strany, alebo gratulácia, takže neskutočne, fakt super. Fakt toto je také úplne, úplne na pohodu video na nedeľu, že toto si pustíš ku káve na tých 20 minút a si úplne spokojný. Úplná spokojnosť z mojej strany, fakt strašne krásne ďakujem za posledný replay. Tak ako som spomínal, že niektorí z vás, ktorí pravidelne posielali replay, vždy viem, že od nich dojde kvalitná hra. Tak práve Embryos je zase jeden z nich, takisto ako Moukano, takisto ako Trpadlika spolu, takže veľmi sa teším, keď mi od vás niečo dojde, lebo väčšinou to vždy stojí za to, alebo väčšinou vždy to stojí za to, aby som to bol pravdu. Takže fakt ďakujem ešte raz veľmi pekne za posledný replay. Vám všetkým ostatným, ktorí to pozeráte na YouTube, veľmi pekne ďakujem za sledovanie YouTube a všetkým ostatným, ktorí chodia na Twitch, moc ďakujem za sledovanie tých live streamov denne, ktoré sú. Veľká vďaka tým, že vlastne včera končil september, veľká vďaka aj takto na YouTube, musím poďakovať všetkým za neskutočnú podporu tento mesiac, dneska to budem hovoriť na streame live.
pretože máme dvojnásobok sabov oproti normálnemu bežnému mesiacu, čo je teda neskutočne, si sa prekonali tento mesiac, za čo strašne krásne ďakujem všetkým za takúto podporu. Fakt to človeka potom baví streamovať a robiť tie videá a všetko ostatné, takže díky moc. A my sa počujeme zase dneska na Twitchi, takže zatiaľ, papi kipa.